Dobre, takže začnime. Ja vás zdravím, neštandardný začiatok a to, čo by vám navodilo také komfortné pocity a dojmy, kebyže sa máte chystať prezentovať. Túto otázku sa pýtam zámerne a je to preto, že tu máme aj odpoveď na otázku z prieskumu, ktorý realizovala spoločnosť zaoberajúca sa práve tvorbou prezentácií. A na svojich 269 respondentoch sa dozvedela, že najviac sebavedomí sa cítia, keď vedia, že ich prezentácia je perfektne pripravená. A práve preto sme sa tu dneska stretli, aspoň takto online, aby som vám poradila, dala možno nejaké rady, tipy a triky, ako si tú prezentáciu pripraviť, ako ju spraviť čo najviac pútavú. Takže poďme na to. Moje meno je Soňa Karavasilová a založila som projekt, ktorý fičí už nejakého 3/4 roka. Voláme sa CV na mieru a našim cieľom je pomáhať ľuďom pri hľadaní práce, píšeme im životopisy, pripravujeme im motivačné listy a tiež ich pripravujeme na pracovný pohovor. Ono, pýtate sa, či to má niečo s tým spoločné. A predtým, ako som založila CV na mieru, tak som robila to za 6 rokov v marketingu, kde mojimi rukami prešlo a vytvorila som XY prezentácií, či už obchodných, či už predajných, marketingových, alebo len takých, aby som sa ja lepšie zorientovala vo svojich veciach. Takže nejaké tie skily tam určite sú. Postupom času som ma to aj zaujalo, lebo tak prezentovať nie je vedieť nie je na škodu, takže som sa o to začala zaujímať a práve to moje know-how na prípravu prezentácie som sa v spolupráci s technologickým inkubátorom vám rozhodla odovzdať. So, poďme na ďalšiu otázku. Koľko prezentácií vás bavilo a zapamätali ste si niečo z nich? Ja sa snažím spomenúť na moju poslednú prezentáciu, ktorú som videla. A keď mám pravdu povedať, tak si ju vlastne ani nepamätám. Neviem, či to bolo preto, že to bolo dávno, alebo preto, že to bolo také nezaživné. Budem rada, ak by ste mi niekedy kľudne, keď dávam otázky, tak môžeme to spraviť také interaktívnejšie, že kľudne odpovedajte do komentov. Ja sa pri otázkach pokúsim aj trošku spomaliť, pretože vy ma vidíte vlastne v nejakom 30-sekundovom opozdení. Takže poďme, kto si pamätá, kedy naposledy videl akú prezentáciu a prípadne, že čím ho zaujala. Samozrejme, že tu pre vás bude mať aj opäť výsledok prieskumu od tej špecializovanej firmičky, ktorá bola asi predtým. Spomenutá aj. Vidím, že nám tu píšete, že vypadáva signál a je to trhané. To ma veľmi mrzí. To ma veľmi mrzí, dúfam, že to tak nemáte všetci. Ono, každopádne, my sme sa aj s koordinátorkou bavili, že to bude potom k dispozícii vlastne celý záznam. Ale super, že nám zvuk ide. Čiže už tu máme odpoveď, super. Dobre, čiže niektorí píšete, že prevedením, obrázkami, niektorí príbehom, niektorí tým, kto to prednášal. Paráda, dobre. Takže máme z každého rožku troška. Čiže v našom exkluzívnom prieskume, ktorý realizovala samozrejme zahraničná spoločnosť, čo sa týka Slovenska, tak som nič nenašla, tak výsledkom prieskumu z tých 269 opýtaných bolo, že až 79 prezentácií je nudných. My sa toho chceme vyvarovať, takže
Takže máte odo mňa prísľub, že keď vydržíte aj napriek možno nejakým malým technickým issues, tak sa fakt dozviete, že ako tú prezentáciu spraviť takou akčnou, takou pútavou, aby ste svojím spôsobom dosiahli svoj cieľ, čo ste, kvôli ktorému ste tú prezentáciu pripravovali. Takže dve najdôležitejšie veci, ktorým musíte venovať špeciálnu pozornosť pri príprave prezentácie, sú samotná príprava podkladov a po druhé vizuál. Aj vy ste niektorí uvádzali, že vlastne tá vizualita, tým ako bola tá prezentácia spracovaná, tak vás to zaujalo. To je vlastne ako keby taký druhý krok. Prvý a najdôležitejší je sa na to pripraviť. Čo tá príprava obnáša? Povieme si to na krátkom príklade z mojej praxe, zo CV na mieru. Nelakajte sa, že ten green screen životopisu vidíte rozmazaný, je to samozrejme kvôli GDPR, ale v zásade môžete si to kľudne premietnúť na to, keď vyrobíte prezentáciu. Ale respektíve idete sa na čímkoľvek zamýšľať, idete riešiť akýkoľvek problém, malý projekt a teda. Čiže moja case study zo CV na mieru je: kontaktovala ma zákaznička, ktorá potrebuje pomoc s prípravou životopisu a toto je niečo, čo som ja od nej dostala. Čiže ja dostanem takýto životopis s jej pracovnými skúsenosťami, s jej profilom a mojou úlohou je vytvoriť z toho niečo, čo zaujme zamestnávateľa, ktorý ponúka práve takú pracovnú pozíciu, ktorú si ona vyhliadla. Čiže ako k tomu v CV na mieru pristupujeme? Definujeme si cieľ, hej, ten nám vlastne povie klientka, hej, chcem, aby ma pozvali na pohovor na tú a tú pozíciu. Vždycky začínajte, a to je pri čomkoľvek, vždycky začínajte cieľom. Čiže to je niečo, čo bude celý čas počas celého procesu riešenia, tvorby, realizácie atď., čo bude viseť nad nami, čo musíte mať vždycky na pamäti, lebo potom sa zaciklíte, zamotáte, proste nie. Vždycky je základ cieľ. Druhá najdôležitejšia vec je cieľová skupina. V mojom prípade je to vlastne personalista z tej konkrétnej spoločnosti, do ktorej chce ženská nastúpiť. A vo vašom prípade, alebo teda teraz v mojom prípade, v tejto chvíli, ste to vy. Čiže základ, čo som dostala info od koordinátorky, bol, že budú to predovšetkým študenti, ktorí zvažujú, že si založia nový biznis. Potom to môžu byť aj nejakí podnikatelia, ktorí sa dozvedia, že akurát ideme riešiť takýto druh webinára. A potom ktokoľvek na Facebooku, kto bude chcieť a kto si nás nájde. Čiže tá cieľová skupina je celkom široká. A nejak v zásade som nemala taký, že úplne pevný bod, ktorého sa chytiť a po ktorom ísť a na ktorý cieliť v tom zmysle, že tomu prispôsobiť tomu grafiku, prispôsobiť tomu štýl rozprávania, prispôsobiť tomu celkovo ten spôsob, akým budem prezentovať, tak som si povedala, že budem sa snažiť, aby to bolo také fresh, aby vás to proste zaujalo, aby si z toho každý mohol čokoľvek vziať. Čiže vrátim sa naspäť do CV na mieru, že moja cieľová skupina je zamestnávateľ. Nasleduje analýza a návrh riešenia. Akúkoľvek prezentáciu tvorím, tak potrebujem, po tom, čo si zadefinujem cieľ a cieľovú skupinu, tak idem si vytvárať jednotlivé schodíky, ako sa k tomu cieľu dopracujem. V CV na mieru to je tak, že rozanalyzujeme si pracovnú pozíciu, identifikujeme si keywordy, ktoré sú v tej pracovnej pozícii, aby sme ich vedeli pretaviť vlastne do toho životopisu, aby sme vedeli vyzdvihnúť tie skilly a skúsenosti, ktoré ten zamestnávateľ od toho zákazníka očakáva. Pretransformujem to na našu situáciu aktuálne, čiže ja som dostala za úlohu vytvoriť prezentáciu, ktorá by vám mala nejakým spôsobom ozrejmiť alebo vás naviesť, že ako urobiť čo najprofesionálnejšiu a najkvalitnejšiu a najputavejšiu presku.
Čiže potrebujem, aby ste vedeli o nejakých formálnych náležitostiach, ktoré tá prezentácia má. Potrebujem, aby ste vedeli, že to má mať nejakú postupnosť. Hej, úvod, jadro, záver, k tomu sa dostaneme. Potrebujem, aby tam boli proste nejaké aha momenty v tom zmysle, že vás to zaujme, že nebudete zbytočne pozornosťou odchádzať niekde inde. A toto všetko som si ja spísala. Proste spísala som si všetky veci, ktoré sú z mojich skúseností pre tvorbu prezentáciu pre tvorbu prezentácie podstatné. A tie som sa snažila po tom, čo som si ich napísala normálne do Wordu, vyšlo to na nejaké skoro 2 až 4, tak potom som to išla dávať do prezentácie. K tomu prídeme, hej. Čiže to bola tá samotná realizácia a samozrejme, že som si to XY-krát skontrolovala, aby tam neboli nejaké gramatické hrubky, na ktoré ma dúfam, že budete teraz upozorňovať, ak tam nejaké nájdete. Dobre, čiže v zásade cieľová skupina, analýza, návrh riešenia, realizácia, kontrola. Tak to sú ako keby jednotlivé kroky, ktorými pristupujem, alebo respektíve, ktoré nasledujú pri realizácii a príprave tej prezentácie, aby sme splnili svoj cieľ. Čiže tu vidíte výsledok toho, ako to CVčko, keď sa vrátim do CV na mieru, vyzeralo. Naľavo hore vidíte, ako to vyzeralo pôvodne. A potom, keď sme sa do toho dali, keď sme to zapracovali, vyzvihli tie keywordy a teda, tak vlastne vo finále to vyzeralo takto. A zákazničku pozvali na pohovor, zákaznička do 3 týždňov dostala pracovnú ponuku. Čiže zhrniem to, keď je fakt tá príprava poctivá, myslíte na detaily a teda, tak ten výsledok sa dostaví. Čiže začínali sme cieľom a cieľovou skupinou. Cieľ, o tom v zásade nemám čo hovoriť, lebo tak ono vždycky záleží, je to proste individuálne, hej, tam toho moc veľa nenakecáme. Čiže cieľ si zadefinujte vždycky jeden, maximálne jeden hlavný cieľ a jeden podcieľ, ale vždycky proste je základ sa fokusovať iba na jednu vec. Ideálne, ja to napríklad robím tak, keď niečo píšem alebo tvorím, že cieľ si vždycky napíšem navrch a štvorky, aby som sa k nemu proste vždycky vedela vracať, aby som neodbočovala a veľmi mi to pomáha proste už len z takého nejakého psychologického hľadiska, hej, že vždycky ten cieľ vidím, či odporúčam. A cieľová skupina. Na čo je dôležité si tú cieľovú skupinu nejakým spôsobom zadefinovať? A poviem vám krásny príklad z mojej praxe, kedy som pracovala ako marketingová manažérka a bolo to, ja neviem, 5 rokov dozadu a proste tendrovali sme novú reklamnú agentúru. Čiže išlo tam o veľa prachov, hej, robili sme 10-tisícové, bavíme sa o eurách, 10-tisícové obraty, čiže v zásade je taký stredne veľký klient pre štandardne veľkú reklamnú agentúru z takých tých, bavíme sa, ja neviem, o top 10 v rámci Slovenska. Mali sme troch potenciálnych dodávateľov, s ktorými so všetkými sme mali meeting spolu aj vlastne s našim pánom riaditeľom. A úplná topka bol pán, majiteľ jednej reklamnej agentúry, ktorý začal svoju prezentáciu úplne úžasne a začal ju vetou. Marketing je sluha obchodu. Táto veta, to bolo proste niečo, čo si ja po tých 5 rokoch pamätám aj teraz. V čom to bolo také super? Reklamná agentúra, to znamená, rovná sa pre firmu marketingová podpora. A tým, že bol vlastne na tom stretnutí šéf, ktorý o tom rozhodoval, hej, on bol decision maker toho, ktorá agentúra ten job od nás dostane, tak jemu v zásade môže byť jedno nejaký marketing, jemu ide o to, aby proste biznis šlapal, aby boli čísla, aby boli predaje, aby boli tržby, aby bol zisk. A proste počuť ako prvú vetu od potenciálneho dodávateľa, že marketing je sluha obchodu a marketing robí všetko preto, aby ten obchod šlapal,
bolo proste niečo, z čoho ja som videla na šéfovi, že on proste z toho úplne taký, že fu, a už som vedela v tej sekunde, že tá reklamka to dostane. Ten majiteľ tej reklamnej agentúry presne vedel, čo hovorí, presne vie, kedy to má povedať a presne vedel, komu to má hovoriť. Čiže perfektne si zanalyzoval svoju cieľovú skupinu a nastavil si stratégiu, akým štýlom na ňu komunikovať. Toto si viete kľudne pretaviť aj na svoj príklad, keď budete prezentáciu tvoriť. Hopa. OK, dobre. Čiže aké sú nejaké také tie formálne alebo štandardné náležitosti každej jednej prezentácie? Myslím si, že to drvivá väčšina z vás vie. Sú to úvod, jadro a záver. Úvod má byť o čom? Hej, má tam byť predstavenie vášho cieľa. Veľa ľudí alebo veľa prezentácií, hej, záleží už od nejakej profesionálnej úrovne, respektíve od nejakej biznis úrovne toho, s kým ste, že či tam dávate aj obsah, aj dátum a to je, čiže proste vyslovene, či to potrebujete kvôli nejakej evidencii. V jadre sa rozoberá konkrétna téma, čiže my už sme ako keby v jadre, hej, teraz, lebo už sa venujeme konkrétne tej problematike. Záver je veľmi podstatný, pretože podľa toho, čo je vašim cieľom, tak vlastne vy musíte opätovne vyzvať vlastne k nejakej akcii. Hej, marketersky sa to povie CTAčko, čiže call to action. Takže v zásade vyslovene vyzvať v závere na nejakú akciu, ktorá vlastne by mala naplniť váš cieľ. Ak si všimnete, teda určite si to všimnete, vlastne, ak som to dávala, že cieľ a cieľová skupina, ten obrázok, tak aj baba ho má proste stále na pamäti. Hej, tak jak som hovorila, vždycky ten cieľ mám proste pred sebou, aby som na neho nezabudla, vždycky sa ho držím. Tak takisto aj babenka to má proste stále na pamäti, či už tvorí úvod, či už tvorí jadro, alebo záver. Išla by som sa trošku pomenovať teraz za vašim otázkám, ak to teda nejaké vidíme. Chvíľku strpenia, ja si to popozerám, len sa tu preskrolujem. Daniela sa pýta, o akom prieskume hovorím, či môžem dať odkaz. Určite dám. Mám to tam aj uvedené ako zdroj, ale v zásade by sme sa nezdržovali. Čiže je to presentationpanda.com a v rámci blogu majú také, že presentation statistics. Hej, čiže presentationpanda.com. Pozrieme, a to je všetko. Dobre. Takže poďme ďalej. Čiže máme už nejak naformulované všetky tieto tri časti našej prezentácie a teraz vlastne prichádza ten moment, kedy by sme z nich mali spraviť niečo wow. Čiže ako ju oživíme, tú našu presku. Mám tu zo pár tipov, ktoré či už som sa o nich dočítala, alebo som ich vlastne aj nevedomky uplatňovala a predpokladám, že aj vy. Ono častokrát to tak býva, že vy ste zvyknutí niečo robiť nejakým spôsobom a to potom sa dozviete, že na to existuje nejaká poučka od nejakého mudrého človeka, ktorú je pred XY rokmi zadefinovala, nachádza sa v učebnici. Whatever, OK. Čiže vtiahnutie do deja. Hej, proste snažím sa o to, aby moji posluchači a vlastne ľudia, ktorým tú prezentáciu prezentujem, aby som ich do toho deja nejakým spôsobom vtiahla. Podložené fakty. Čiže konkrétne čísla, konkrétne údaje, samozrejme s podloženými odkazmi, čiže zdrojmi,
To je niečo, čo vyvoláva dojem toho, že je, že hovoríte pravdu, hej? Čiže potvrdzuje to akoby ten psychologický efekt, že je to uveriteľné. Storytelling je niečo, čo tiež určite veľa ľudí používa. Povieme si bližšie, potom rôzne príklady alebo ukážky, potom v rámci tej prezentácie môžete niečo sľúbiť, ale samozrejme niečo, čo aj je splniteľné, hej, aby vás potom nevyhejtovali. A veľmi dôležitá vec, čo sa týka usporiadania, upratania tej prezentácie, aby bola prehľadná a zrozumiteľná, je, že jednej myšlienke venujem jeden slide. No, čiže poďme na konkrétne príklady. Vtiahnutie do deja. Ja som sa vás snažila do deja vtiahnuť na začiatku, kedy som vám položila otázku, potom som vám položila aj ďalšiu otázku, na ktorú ste odpovedali, hej, že na akú poslednú prezentáciu si pamätáte, prípadne čím vás upútala. Čiže už len to, že vy mi ako publikum interagujete, je fajn. Je v zásade to, že hej, že mám tú pozornosť, počúvate, asi vás to snaď baví. Tak predpokladám, že hej, snaď. Podložené fakty, čiže hej, výsledky nejakých prieskumov alebo nejaké zaujímavé štatistické údaje, proste čokoľvek, čo je nejakým spôsobom overiteľné. Ešte možno taký insight z praxe, že čím presnejšie číslo použijete, tak tým to vplýva viac uveriteľne. Čiže ja kebyže tu napíšem, zoberte si príklad, že uvediem, že 91% a 90% alebo 91,5%. Ktorému číslu najviac veríte? Predpokladám, že teda aspoň štatisticky vychádza, že najviac ľudí by verilo práve tomu najkonkrétnejšiemu, čiže tých 91,5. Hej. Čiže toto možno aj pre vás do budúcnosti nejaký tip, že keď uvádzate nejaké štatistiky alebo aj vy sami robíte nejaký prieskum, tak čím presnejšie číslo, tým to pôsobí uveriteľnejšie. Storytelling, pokúsila som sa ho robiť v rámci toho konkrétneho príkladu, čo som hovorila na našej zákazničke z CV na mieru, hej, čiže povedala som, aký bol task, ako sme to riešili, ako to dopadlo. Ono tiež zaujímavá štatistika hovorí, že 22-krát väčšia pravdepodobnosť zapamätania si faktov je, keď sú uvádzané v rámci príbehu. Hej. Preto som sa vám aj snažila vlastne povedať tie jednotlivé kroky toho pristupovania k riešeniu každého u mňa zákazníka, hej, alebo môžeme to použiť na projektu, na projekte, aby ste si to lepšie zapamätali, aby ste si to vedeli nejakým spôsobom zvizualizovať, alebo si to viac na seba zobrať, na seba to priblížiť. Príklady a ukážky, to je vždycky fajn, vždycky vítané. A vidím už tam chybu. čiže nejaké konkrétne ukážky, konkrétne príklady nie sú nikdy na škodu, nikdy je to, skôr sa to vníma ako pozitívum, ako negatívum. Tým v zásade nikdy niekoho nebudete nudiť, pokiaľ by tých príkladov nebolo 400, hej, za radom. Aj som vám niečo slúbila. Slúbila som vám, že pokiaľ budete počúvať do konca a budete sa nad tým nejakým spôsobom aj zamýšľať a venovať tomu pozornosť, takže určite prídete na niečo, či už na nejakú inšpiráciu, alebo proste na nejakú vec, ktorú ste doteraz nevedeli, ktorá je pre vás nejakým spôsobom nová. Hej, je na každom z nás, čo si z toho odnesie, a možno to nebude len inšpirácia ohľadne tvorby prezentácie, ale možno aj čohokoľvek iného, čo práve riešite a na čím sa potrebujete zamýšľať, čomu potrebujete venovať svoj čas. A na záver to najdôležitejšia vec, že jedna myšlienka má byť na jednom slajde. OK, dobre. Pomenám vizualitu.
Vizualita je niečo strašne individuálne, sugestívne, každému sa páči niečo iné. Ale platia nejaké určité zákonitosti na základe štatistík a výskumov, prieskumov. Tak uvidíme, ideme si o tom povedať, ale tiež by som vás chcela poprosiť zodpovedať si, či už do komentárov, alebo aj sami pre seba na otázku, ktorú vidíte. No, takže máme tu. Budeme tu mať tentokrát aj samozrejme odpoveď z prieskumu. Prieskum bol realizovaný na cca 400 marketéroch, ktorí pôsobia tiež pre nejaký portál, ktorý vlastne vzdeláva v oblasti marketingu svojich zákazníkov a svojich subscriberov. Takže 400 marketérov, ktorí aktívne vytvárajú prezentácie a prezentujú, odpovedalo, že či vo svojich prezentáciách skôr používajú texty, alebo... Á, ďakujem za odpovede. Presne tak, presne tak. No, vy ste akční. Určite viac obrázkov a minimum textu. Hej, hej, viac obrázkov. Dobre, takže nebudem to naťahovať. Samozrejme, sú to obrázky. Aj vlastne tí prezentujúci marketéri 84% proti 16% proste fokus na obrázky, obrázky, obrázky. Je to z toho dôvodu, že aj na základe nejakých, aj na základe výskumov sa vlastne vie, že človek má viac tendenciu alebo ľahšie si zapamätá, ľahšie sa mu dostane do povedomia niečo, čo má zvizualizované. Ako niečo, čo si číta. Čiže vlastne tak sa to aj hovorí, že ľudia čítajú obrázky. To je jedna z takých základných marketingových pravidiel, ktorými som sa aj ja snažila pracovať a uplatňovať ich. A sa mi to osvedčilo. Takže ľudia čítajú obrázky, hej, zapamätať. Keď už používam nejaké obrázky, tak tiež sa odporúča používať skôr nejaké také pozitívne, hej, keď už ideme hovoriť o nejakých feelingoch alebo o ľudských emóciách, tak proste ako náhle chcem ja niečo tlačiť, tak potrebujem tam vzbudiť pozitívnu emóciu v tom prijímateľovi, respektíve v mojej cieľovej skupine. A tak preto určite nezabúdať aj na to, že pozitivita predáva viac, respektíve ľahšie s ňou s úsmevom dosiahnete svoj cieľ ako túto s tragickým výrazom na čierno-bielom obrázku. No, zaujímavý prieskum opäť a to mi vlastne aj super koordinátorka tohto webinára hovorila, že sa vás pýtala, že v akom programe pripravujete prezentácie. Našla som, akože výsledky prieskumu ma veľmi, veľmi zaskočili, ale som zvedavá. Je nás tu celkom dosť, tak ak by ste tiež boli ochotní opäť písať, či je to PowerPoint, či je to Canva, či je to nebodaj Word, respektíve akékoľvek iné programy používate na tvorbu prezentácií, tak poďme, to som fakt zvedavá. Možno sa niečo aj ja naučím. Už nám to tu nabieha, čiže máme tu prvý, máme PowerPoint, Corel, OK, Canva, aj so smajlíkom, InDesign, to už je niekto trošku viacej profi, čo sa týka grafickej stránky, a samý PowerPoint, Google Slides, OK.
keynote. Photoshop Affinity Publisher, to si píšem. To si píšem. Dobre. Dobre, takže celkom dosť a prevláda nám PowerPoint. Neprekvapím vás, Skicar. Dobre. Skicar je topka. S tým si aj ja pomáham veľakrát. Skicar je topka. Skicar je must. Dobre, čiže ďakujem veľmi pekne za odpovede. A určite vás neprekvapím, ak poviem, že z prieskumu na vispe.com vyšla odpoveď, že 89% ľudí si pripravuje, hey worldwide, si pripravuje prezentácie v PowerPointe. Ale máme tu aj B a to, že štatistika, ktorá nadväzovala hneď na túto informáciu, zase ukázala, tiež z vysme.com, že väčšina ľudí, ktorá je publikom prezentácie v PowerPointe, z tej prezentácie po 10 minútach odchádza. Hej, samozrejme, bereme to s rezervou, neviem, či sú nejaké business prezentácie, whatever, ale proste, čiže štatistika tomu PowerPointu moc nelichotí. Môžeme polemizovať nad tým, že či je to, že z akého je to dôvodu, že či je to v zásade už tým, že ten PowerPoint je fakt už taká dogma, že tie prezentácie v ňom fakt bývajú najčastejšie. A myslím si, že na správnu odpoveď, že prečo vyšiel práve takýto výsledok vo výskume, neprídeme, ale práve preto som si ja pripravila nejaký tip pre vás, ktorý tu už aj viackrát odznel. Celá táto prezentácia, ktorú ste videli, ktorú som na dnes pripravila, som pripravovala v Canve. Je to zadarmo nástroj, ktorý okrem prezentácií ponúka široké možnosti, či už na príspevky na Facebook, na Instagram a to, proste stačí si to prešpíľať, zadarmo sa zaregistrujete. Tu som vám vlastne dala aj print screen ukážok rôznych templateov, je ich tam cez 1400 templateov na prezentácie, ktoré môžete použiť pre svoju potrebu zadarmo. Čiže za mňa Canva topka, takže sem tam sa s tým človek trochu morduje, ale tak to v zásade pri všetkom, pri čom sa učí a ako náhle je nejaký problém, všetko je na YouTube, lebo fakt tú Canvu to založili nejaké Austrálčanky a proste z Austrálie sa to dostalo do celého sveta, takže fakt aj čokoľvek treba, že vám nejde v tej Canve nájsť, ako by sa to dalo dosiahnuť, tak si to proste dokážete vygoogliť úplne jednoducho. No, sme celkom rýchli. Toto je môj záverečný slide. Vlastne moje call to action je také, že pokiaľ sa vám prezentácia aspoň trošku páčila, budem rada, ak mi o tom dáte vedieť. Ak sa so mnou spojíte na Instagrame, na Facebooku, alebo samozrejme na LinkedIne, čokoľvek. Takže dúfam, že vám to niečo prinieslo. Snažila som sa byť stručná, jasná, výstižná, pridať k tomu nejaké storky z mojej praxe. Tak odporúčam používať tie typy, hej, snažiť sa vtiahnuť ľudí do deja, uvádzať zaujímavé info, hej, nejaké aha momenty. Pre mňa z celej presky bola najviac halus práve tá info ohľadne toho PowerPointu, že koľko veľa ľudí to používa a tiež aj tá v zásade negatívna štatistika o PowerPointe. Ešte raz veľmi, veľmi pekne ďakujem za pozornosť a možno niekedy na budúce ďakujem aj inkubátoru za príležitosť sa s vami stretnúť. A tak držím palce pri robení prezentácií. Dúfam, že som vám bola aspoň trošku inšpiratívna a aspoň trošku pomohla. A držte sa a hlavne buďme zdraví. Pekný večer, majte sa.